páči. Takže pred mikrofónom kapitán Tomáš Kryško, tak Turci potvrdili naozaj, že sú veľmi silným tímom a dneska hrali parádne, takže ako sa vám darilo im zdorovať? No moc to nešlo, ale bojovali ste, takže skúste to zhodnotiť. Myslím, že bojovnosť chalanom nemôžem vyčítať, naozaj sme sa snažili, ale Turci do toho naskočili vynikajúco, perfektne servovali a keď už sa nám podarilo prihrať, väčšinou to bolo na nejakých 5 metrov a odtiaľ sa nám ťažko presadzovalo, pretože Turci vedeli veľmi dobre naskladať obranu potom na sieti aj v poli a vynikajúco bránili, takže myslím, že dnes rozhodol hlavne turecký silný servis. Ten univerzál mladý Lagumdžija naozaj dneska ukázal, že je výborným hráčom, takmer nebrániteľným, neviem, ako sa dalo proti nemu nejako vzdorovať. A tak každý hráč je brániteľný, musíme si pozrieť video, že kade presne nám to chodilo. Ja viem, že sa to snažil netlačiť dolu, že to hral na zadnú čiaru, pretože hral nám to horom po prstoch a možno budeme musieť zadného hráča trošku posunúť, ale to sa hrá ťažko, aby hráč v poli hral za blokom a zbieral za blokármi, pretože tú loptu vidí až v poslednej chvíli a mu veľmi málo času na reakciu, takže budeme sa musieť na to pozrieť a dúfať, že v ďalšom zápase sa nám podarí ho trošku ubraniť. Ďalší zápas je práve o týždeň v Turecku, kde budú asi ešte silnejšie doma. Neviem, ako to vidíš ty. To je taká dvojsečná zbraň hrať doma. Predsa len v Turecku predpokladám, že na Turkov príde veľmi veľa ľudí. Bude tam veľký kotol, bude tam hluk a niektorých hráčov, možno superových, by to mohlo trošku zviazať im ruky. Hoci majú hráčov, ktorí sú na toto zvyknutí, ale človek nikdy nevie. My musíme hrať uvoľnenie, my tam nemáme čo stratiť, my tam môžeme iba získať a každý bod, ktorý by sme si z Turecka dokázali priviesť, bude pre nás veľkým prínosom do tabulky. Dneska to bola skôr taká turecká klíma, lebo bolo naozaj veľmi teplo, sa vyčasilo po dlhom čase, takže ako sa vám hrálo aj v tejto ťažkej situácii? Nie, je to ako výhovorka, ale... Nie, ako neviem ako chalani fučali a mne to nejak nevadilo, ja som bol rok v Argentíne, takže ešte som očakával, že keby bola trošku väčšia vlhkosť, tak by to bolo ešte horšie, ale ja osobne som to nejak nepociťoval, akurát to, že som si musel stále utierať ruky, lebo boli stále mokré, spotené a nahrávačovi sa potom zle pinkajú prsty, keď má triafať mokrú loptu, ale nejak myslím, že na toto sa vyhovárať nemôžeme.